Socha na nebovzatia Panny Márie z roku 1819. Socha stojí v strede obce, na križovatke pri hlavnej ceste, v susedstve parku. Panna Mária je na nej spodobnená podľa knihy Zjavenia svätého apoštola Jána, ako žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. V celej západnej cirkvi sa toto zobrazenie nazýva na nebovzatie Panny Márie. Keď si preložíme latinský nápis na podstavci sochy, zistíme, že ju dal postaviť na počesť počatia blahoslavenej Panny Márie Juraj Marík, špán ctihodnej ostrihomskej arcikapituly, so svojou manželkou Teréziou Čemickou, v roku 1819. Dielo zreštauroval v roku 2023 reštaurátor magister umenia Martin Šmigrovský. Sochárska skladba po ukončení prác nadobudla charakter vhodný prezentovania originálnej neskorobarokovej pamiatky. Obnovu sochy inicioval a o financovanie prác sa postaral inžinier Pavol Čulík, rodák z Nemčinian. Úpravu priestoru okolia sochy zabezpečila obec so starostom Jozefom Kesegom a poslancami obecného zastupiteľstva. Obnovenú, viac ako 200-ročnú sochu požehnal 26. augusta 2023 miestny farár Jaroslav Ondráš.